Pred montážou dverí treba skontrolovať súlad nákupu, otvoriť obal bez porušenia polystyrénu, kartónu a etikiet výrobcu. Treba skontrolovať súlad s objednávkou a úplnosť súpravy. Ďalej vyberieme všetky prvky tak, aby sme ich nepoškodili a nepoškriabali. Polystyrén odložíme na bezpečné miesto, bude sa nám hodiť pri montáži. Potom prechádzame k demontáži tunela. Aby sme nepoškriabali dýhu, musíme pod časti zárubne podložiť polystyrén, ktorý bol v balení. Zárubňu položíme na podlahu. Toto sú prvky, ktorými spojíme našu zárubňu. Po zarovnaní okrajov zárubne dotiahneme sponu, ktorá nám spojí prvky. Potom do vyvrtaných otvorov vložíme plastové puzdrá a spojíme oba prvky s krutkami. Podobný úkon vykonávame z druhej strany našej zárubne. Veľmi dôležitým prvkom pri montáži našej zárubne je zabezpečenie spodnej časti. Na tento účel používame priehľadný silikón. Zabezpečí nám spodok pred vlhkosťou. Nanesieme vrstvu silikónu a rozotrieme po dolnej časti tunela. Po zaschnutí silikónu môžeme predbežne nastaviť našu zárubňu v otvore steny. Keď sme si istí, že všetko sedí, pomocou klinov zafixujeme zárubňu. Pri usadzovaní našej zárubne pamätajme na dodržanie zvislosti. Používame na to vodováhu, najlepšie dlhú. Pred použitím montážnej peny skontrolujme tiež, či sú vzdialenosti v zárubni rovnaké. Pred použitím montážnej peny musíme ešte namontovať rozpierku. Potrebujeme 2 kusy do stredu nášho otvoru a úplne dole. Po namontovaní rozpierky ešte raz skontrolujeme úroveň a zvislosť, teda rovnobežnosť našej zárubne. Keď sa uistíme, že všetko je v poriadku, môžeme použiť montážnu penu. Keď montážna pena stuhne, prechádzame k montáži jazdnej dráhy dverí. Po rozbalení skontrolujeme, či máme všetky súčiastky. Náš set obsahuje 2 zarážače, 2 vozíky, držiaky na krídlo, držiaky na koľajnicu a dolnú vodiacu, montážne kolíky a sada na montáž úchytov na koľajnicu a úchytov krídla. Teraz môžeme prejsť k montáži pojazdového vozíka. Tu máme spodok vozíka a tu je vrch. Do drážky nášho vozíka vložíme maticu, zhora cez otvor zasunieme skrutku a dotiahneme. Potom zasunieme držiaky do lišty. Vonkajšie držiaky montujeme 10 cm od okraja lišty. 3 zvyšné uprostred, približne v rovnakých rozostupoch. Po nastavení držiakov na lište ich utiahneme pomocou skrutiek, ktoré máme v sade. Ďalšia fáza je na rezanie lišty používame našu pilovú kosť. Prechádzame k montáži odrazovej lišty. Nárazník treba pripevniť na stenu. Na tento účel odrežeme uholník na dĺžku nášho rámu. Urobíme v ňom 2 otvory, aby sme ho mohli namontovať pomocou rýchlomontážnych hmoždiniek. Potom ho pripevníme na stenu. Po namontovaní uholníka pomocou vodováhy označíme miesto, kde bude namontovaná dištančná lišta. Rovnako ako v uhle, aj tu vyvrtame 2 otvory, potom nosník pripevníme k stene pomocou rýchlomontážnych hmoždiniek. Ďalší krok je skrátenie základného nosníka na dĺžku našej hliníkovej lišty. Keď sa dĺžky zhodujú, treba do nosníka urobiť 5 otvorov v pravidelných rozostupoch. Okolo otvorov je tiež potrebné vykonať frézovanie do hĺbky približne 3 mm. Potom priložíme nosník k našej zárubni, zarovnáme ho s uhlovým prvkom a v namontovanom uhlovom prvku na dištančnej lište vyvrtame otvory. Potom pomocou rýchlomontážnych kolíkov namontujeme lištu. Prechádzame teraz k montáži posuvného systému. Na montážnych lištách montujeme vodiace lišty pomocou úchytov priložených k súprave.
pomocou čiernych skrutiek pripevňujeme úchyty k montážnym lištám. Ďalšia etapa nášho montáže je inštalácia dverí. Na tento účel ich rozbaľujeme z ochrannej fólie, dávajúc pozor, aby sme nestratili súčasti, ktoré sú v balení. Nasledujúcim krokom našej montáže je montáž koliesok na krídlo. Montujeme držiaky, ku ktorým bude priskrutkovaná skrutka s kolieskom namontovaným v hliníkovej lište. Na tento účel navrtame do krídla otvory a potom držiak upevníme pomocou skrutiek. Po namontovaní úchytov na hliníkovú lištu vkladáme pojazdový vozík. Potom vložíme skrutky pojazdového vozíka do úchytov namontovaných na našom krídle. Už len zostáva utiahnuť skrutky vo vozíku, aby sme ich zabezpečili proti vysunutiu. Tieto skrutky nám zároveň slúžia na nastavenie výšky nášho krídla. Potom na zárubňu pomocou skrutiek namontujeme dorazovú lištu. Jedným z ďalších krokov je montáž spodného vodiaceho prvku. V našom prípade ho montujeme pomocou skrutiek, pretože ho montujeme do panelov. Teraz je potrebné namontovať obmedzovače do vodiacej lišty, je potrebné prispôsobiť ich rozstup k polohe krídla v otvorenom a zatvorenom stave. Za týmto účelom zatvoríme krídlo, prisunieme obmedzovač, otvoríme krídlo a utiahneme skrutku zarážky. Podobnú činnosť vykonáme z druhej strany, keď montujeme zarážku otvárania dverí. Posledným krokom nášho montáže je montáž krytu. Na tento účel nasadzujeme kryt zhora na namontovanú dištančnú lištu. Potom ho pomocou skrutiek pripevňujeme práve k tejto dištančnej lište.